Väčšina podnikateľov, respektíve inzeretov v Google Ads sa riadi hlavnou metrikou výkonnosti kampane ROASom. Čo sa týka ROASu, tak samozrejme treba túto metriku sledovať, ale nie vždy vyšší ROAS je lepší ako ten nižší. Vysvetlil by som v podstate pár príkladov a ak by ste to chceli vidieť bližšie, po prípade si o tom prečítať, tak si kľudne prečítajte náš článok. Povedal by som priamy príklad, ktorý som si nachystal. Reálny príklad. Inzerent investuje do reklamy 1000 eur versus 3000 eur. Predstavme si e-shop, ktorý má v podstate fixné náklady, je to malý e-shop, má fixné náklady 3000 eur mesačne na nejakého zamestnanca, nejaký sklad a hrubú maržu by sme povedali 30%. Poviem vám scenár A a scenár B a na základe toho si to vyhodnotíme. Pri scenári A investuje do reklamy 1000 eur, v scenári B investuje do reklamy 3000 eur. ROAS v scenári A má ROAS 5, po prípade v percentách 500 a v scenári B má 3,5, po prípade v percentách 350. Tržby v podstate podľa tohto má v scenári A 5000 eur a v scenári B 10 500 eur. Ak to vyrátame, tak hrubá marža, samozrejme z hrubej marže zo scenári A má 1500 eur a scenári B má 3150 eur, čiže keď to vyrátame, tak čistý zisk v scenári A, čiže podnikateľ A, má čistý zisk, čiže tu skôr by som povedal stratu 1500 eur a v scenári B, čiže podnikateľ B, je v zisku 150 eur. Čiže vysvetlím. ROAS v scenári A je lepší, je na hranici 5, ale v scenári B je na hranici 3,5, ale aj tak vychádza lepší výsledok, ide do zisku, aj keď je ten ROAS v podstate nižší, čiže je 3,5 a scenári A je výsledok ROASu 5. Čiže treba si uvedomiť, že nedá sa sledovať iba ROAS. A chceli by sme povedať tým, že väčšia investícia do reklamy s menším ROASom môže byť niekedy ziskovejšia ako nízke investície a dodržiavanie vysokého ROASu. Týmto článkom, respektíve aj týmto videom by som hlavne chcel povedať, že ak investujeme do reklamy viac, máme viac dát a vieme s tým oveľa lepšie pracovať ako pri dátach, ktoré sú obmedzené a sú obmedzené tým, že investujeme do reklamy veľmi málo. Čiže záver je taký, nebojte sa investovať viac aj za predpokladu, že ten ROAS bude nižší.